Vítajte pri kompletnom príbehu série Gears of War. V tomto videu sa dozviete všetko o svete zužovanom vojnami a katastrofami. Pozrieme sa na udalosti od jeho počiatkov, cez brutálne vojny a pohromy až po temné tajomstvá, ktoré formovali osud civilizácie aj hrdinov. Ak vás zaujíma, ako to všetko bolo, tu ste na správnom mieste. Príbeh série Gears of War sa odohráva na fiktívnej planéte Sera, ktorá je veľmi podobná našej Zemi. Celá jej známa história je poznačená konfliktmi a vojnou. To však nie je jediná paralela, ktorú autori v hre použili. Aj keď to nie je často spomínané, na Sere existujú náznaky náboženstva. Svedčí o tom aj najznámejšie a najväčšie politické zriadenie Coalition of Ordered Governments, skrátene COG, ktoré sprevádza celý príbeh série. Ide o militaristickú autoritársku silu vyžadujúcu absolútnu vernosť ideálom štátu. Jeho zakladateľ Nasar Embry v ustanovujúcom dokumente, tzv. Octus Canone, zakotvil 8 morálnych pilierov, ktorými sú poriadok, usilovnosť, čistota, práca, česť, vernosť, viera a pokora. Výskyt viery v týchto princípoch naznačuje, že náboženstvo a duchovné hodnoty zohrávajú významnú úlohu v ich kultúre. Naopak obyvatelia ostrova Irohma, odkiaľ pochádza napríklad aj jeden z hrdinov série, Tai Kaliso, zase vyznávajú vlastné náboženstvo, podľa ktorého je telo posvätné, kým v ňom prebýva duša. Po jej odchode sa telo považuje len za prázdnu schránku a veria, že ak sa telo stane väzením, duša ho musí opustiť akýmkoľvek spôsobom. Najstaršie zaznamenané obdobie na Sere je známe ako vek Armagedonu. V tejto dobe bola planéta rozdelená na početné kmene a malé národy, ktoré neustále viedli vojny o prežitie a nadvládu. Toto temné obdobie trvalo približne 1000 rokov a pre Seranov bola vojna všetkým, čo poznali. Počas tejto éry sa formovali dve obrie ríše, Kaškur a Gorasňaja, ktoré stáli proti sebe. Z primitívnych bojových nástrojov, ktoré dovtedy jednotlivé kmene v boji používali, sa začali v priebehu dlhotrvajúcich sporov týchto dvoch veľmocí stávať sofistikovanejšie a ich vojenské technológie rýchlo napredovali. 1000 rokov nepretržitého vojnového konfliktu takmer zničilo ľudstvo. Dokonca samotný názov sveta Sera je anagram, ktorý keď čítame od konca, dostaneme slovo Ares, ktoré je v gréckej mytológii menom boha vojny. Postavy, ktorá zároveň symbolizuje nevyhnutnosť aj nebezpečenstvo vojnového konfliktu, úspech v boji a jeho deštruktívnu silu. A to presne vystihuje Seru, svet, ktorý pozná iba nekončiacu zničujúcu vojnu. Napokon však civilizácia vstúpila do obdobia mieru, ktoré sa nazývalo obdobím ticha alebo zlatým vekom. Počas tejto éry sa seranská civilizácia začala rozvíjať a prosperovať. Kvalita života sa zlepšovala vďaka pokroku vo vede, umení a ďalších oblastiach. Jednotlivé národy žili až na drobné konflikty v mieri, no tento zlatý vek netrval dlho. Ako rástla energetická náročnosť života a neobnoviteľné zdroje sa míňali, začala hroziť energetická kríza. Pri ťažbe posledných ložísk ropy však narazili robotníci na novú substanciu, ktorú pomenovali emúzia. Spočiatku išlo skôr o kuriozitu zaujímajúcu vedcov, neskôr však doktorka Helen Cooper vynašla proces, ktorý umožňoval premeniť emúziu na čistejší a efektívnejší zdroj energie. Planéta na pokraji krízy začala emúziu rýchlo ťažiť, no napätie medzi národmi sa ešte viac vystupňovalo, keď niektoré oblasti bohatli vďaka ložiskám emúzie, zatiaľ čo iné krajiny sa začali rúcať. Špekulácie s akciami ťažobných spoločností viedli k naviazaniu meny na ich hodnotu, čo ešte viac prehlbilo rozdiely medzi bohatými a chudobnými štátmi. To vyústilo do jediného možného riešenia – vojny. Začala sa 10-ročia trvajúca svetová vojna, pričom obyvatelia Sery netušili o pravej podstate emúzie. V skutočnosti išlo o parazitickú formu života, schopnú napádať iné organizmy a meniť ich. Globálny konflikt vyústil do rôznych spojenectiev, až napokon proti sebe stáli dve strany – Coalition of Ordered Governments, COG, a Union of Independent Republics, UIR. Pendulumské vojny, ako ich neskôr nazvali, trvali 79 rokov a uvrhli celú planétu do nekončiaceho sa vojnového konfliktu, ktorý sa tak stal bežnou súčasťou života.
Nová generácia sa do neho už narodila a vyrastala v ňom. Hoci hra o týchto udalostiach priamo nehovorí, už v tom čase sa začali formovať osudy dôležitých postáv. Poručík Viktor Hoffman si vyslúžil najvyššie vyznamenanie koalície pri obrane mesta Anvegat, viac v knihe Siege of Anvil Gate. A major Adam Phoenix, otec hlavnej postavy pôvodnej trilógie, potom, čo na vlastné oči videl vojnu, odišiel z armády a prijal miesto výrobcu zbraní s cieľom vytvoriť sieť orbitálnych satelitov, ktoré by mohli vojnu monitorovať a minimalizovať straty na oboch stranách. Počas pendulumských vojen pokračovala ťažba emulzie a u robotníkov sa začali objavovať vedľajšie účinky. Dlhodobé vystavenie emulzií ich postupne menilo na ľudské zombie, no Koch tieto problémy utajilo a nakazených tajne študovalo v New Hope Medical Facility. Rasa lokustov, dovtedy žijúca pod zemou, bola na tom však ešte horšie. Takzvaná Lambent nákaza, pochádzajúca z emulzie, premenila lokustov na monštra, ktoré sa obrátili proti vlastnému druhu a rozpútali pod zemou občiansku vojnu. Kráľovna lokustov Mirach dospela k názoru, že jedinou možnosťou, ako sa vyhnúť vyhubeniu, je expanzia na povrch. Mirach sa však najskôr spojila s Adamom Phoenixom a uzavrela s ním dohodu. Ak Adam nájde spôsob, ako Lambent nákazu vyhubiť, nechá ľudstvo na povrchu na pokoji. Adam si informáciu o existencii lokustov nechal pre seba a začal pracovať na protilátke, zatiaľ čo planéta Sera sa topila v krvi pendulumských vojen. Ešte viac než kniha Siege of Anvil Gate je však na pochopenie úvodného príbehu dôležitá novela Aspofields. Koch sa dozvie o tajnej zbrani s názvom Hammer of Dawn, ktorú vyvíja UIR, a vzniká tak operácia Leveler, ktorej cieľom je získať informácie o tejto technológii. Súčasťou jednotky je syn Adama Phoenixa Marcus a tiež bratia Dominik a Carlos Santiagovci. Na prvý pohľad jednoduchá misia sa nakoniec zvrhne na vojnový chaos, za ktorý Carlos zaplatí životom a všetci traja následne dostávajú vysoké vojenské vyznamenania. Odkazy na tieto udalosti budú pravdepodobne jedným z nosných pilierov príbehu očakávaného titulu Gears of War E-Day. Zo získaných dát Adam Phoenix skonštruuje vlastnú verziu orbitálnej zbrane, s ktorou zničí flotilu UIR v bitke pri Bongurgu, ktorej príbeh rozpráva 18. zošit od DC Comics Gears of War Promise Me. Použitie takej ničivej zbrane nakoniec vyústi do mierových rokovaní, z ktorých Koch vyjde ako víťazná strana a s výnimkou malej Korasnianskej republiky všetci účastníci vojny podpíšu mierovú dohodu. Obdobie mieru po pendulumských vojnách trvalo iba 6 týždňov. Z podzemia sa totiž do celého sveta náhle vynára armáda lokustov, humanoidných monštier, ktoré sú vo svojom podzemnom domove Hollows sužované vlastnou občianskou vojnou. Svet užívajúci si mier nie je na takú devastujúcu inváziu pripravený a po dobre naplánovanom útoku, ktorý smeroval na všetky hlavné mestá planéty, je vyhubená takmer štvrtina celej populácie. Začiatok vojny s lokustmi je tak známy ako Emergence Day, skrátene E-Day, alebo v preklade Deň vynorenia, kedy sa neznámy nepriateľ doslova vynoril priamo z podzeme. Sily koalície rozmiestnené po celej planéte čelili zničujúcim útokom, ktoré vďaka tomu, že boli vedené sieťou podzemných tunelov, mohli udrieť prakticky kdekoľvek. Armáda lokustov naverbovala do vojny aj divožijúce tvory, ako sú obrovskí brúmakovia alebo rívery, a planéta Sera sa začala zmietať vo vojne, akú ešte nikdy nezažila. Počas pár dní sa zrútila väčšina služieb a situáciu zhoršila utečenecká kríza ľudí migrujúcich na bezpečnejšie miesta, ktorú nebolo možné akokoľvek korigovať či utlmiť. Napriek tomu, že vojenské sily Koch sa nedokážu lokustom efektívne brániť, proti novému nepriateľovi chce bojovať mnoho civilistov. Medzi odvážlivcov patrí aj športová celebrita Augustus Cole, ktorý prišiel počas E-Day o svoju rodinu.
Všetky doteraz spomenuté udalosti sa odohrali mimo hlavnej hernej série a rozprávajú o nich knihy a komiksy. Sú však začiatkom celého príbehu a scenáristi hier často predpokladajú, že o týchto udalostiach viete a neboja sa s nimi pracovať. Prvou dejovou líniou, ktorá sa dočkala videoherného spracovania, je bitka pri Halvou Bay. Autori ju zasadili do 4. dielu série Gears of War s podtitulom Judgment. Ide o prequel pôvodnej trilógie a prináša retrospektívne rozprávanie, v ktorom je hlavným hrdinom poručík Damon Baird. Baird bol v bitke pri Halvou Bay veliteľom jednotky Kilo Squad, ktorá sa po strete s generálom Locustov Karnom rozhodla použiť ničivú experimentálnu zbraň, založenú na vysoko koncentrovanej emulzii, tzv. Light Mass Missile, ukrytú v tajnej základni Onyx. Napriek zákazu od plukovníka Loomisa sa rozhodli raketu odpáliť. Tá zabila stovky lokustov a vytvorila obrovský kráter, ktorý bol neskôr príznačne pomenovaný Kilo. Čata Kilo bola následne postavená pred vojenský súd za neautorizované použitie rakety a uznaná vinnou. Podľa Bairda bola síce raketa určená na záchranu miliónov životov a v skutočnosti zachránili iba tisíce, dodal však, že ak by Halvou padlo, nebolo by už koho zachraňovať. Súdne pojednávanie je hlavnou dejovou líniou Gears of War Judgment. Zatiaľ čo samotná bitka pri Halvou Bay je vyrozprávaná prostredníctvom retrospektívnych misií. K odsúdeniu Chaty Kilo však nakoniec nedôjde, lebo počas súdu na budovu zaútočia lokusti a keď sa jednotka Kilo a Loomis snažia evakuovať, zistiu, že generál Karn prežil výbuch rakety a sú nútení čeliť mu tvárou v tvár. Po jeho zabití Loomis stiahol obvinenia voči jednotke Kilo, ale Bairda za jeho činy degradoval z poručíka na vojaka, vďaka čomu sa neskôr môže veliteľom jednotky stať práve Marcus Phoenix. Títo dvaja sa však stretnú až o pár rokov neskôr. You're Baird. Yeah, that's right, asshole. Question is, who are you? Čím viac sa armáda lokustov šírila planétou, tým častejšie sa siahalo po extrémnych opatreniach. Veliteľ koalície Richard Prescott sa preto rozhodol použiť zbraň Hammer of Dawn, ktorú skonštruoval Adam Phoenix na všetky zamorené ľudské mestá. V tzv. Operácii Lifeboat Prescott nariadil všetkým vojenským silám KOK ustúpiť na náhornú plošinu Jacinto, ktorú vďaka skalnatému podložiu nebolo možné podkopať pomocou obrovských červov, ktorí lokustom hlbili podzemné tunely. Rovnaký príkaz dostali aj civilisti, ale až 3 dni pred samotným útokom. Koalícia týmto krokom chcela zabrániť vyzradeniu ich plánu, no zároveň rátala s plánovanými stratami na civilných životoch, keďže bolo isté, že všetci preživší sa na plošinu Jacintov nevôjdu. Po zásahu ničivou zbraňou Hammer of Dawn bola väčšina významných miest v troskách a veľká časť populácie planéty zahynula, no KOK týmto krokom zabránilo lokustom v získavaní ďalších strategických bodov a narušilo im infraštruktúru a prístup k zdrojom. Mnoho civilistov, ktorí sa nestihli pred útokom skryť, však prežilo a začali si hovoriť outsideri. Za tento hrozný čin sa stali odporcami KOK a odvtedy prežívajú v ruinách planéty Sera, kde budujú provizórne osady. Hromadný útok orbitálnou zbraňou zasiahol veľkú časť lokustov, ktorí sa pohybovali po povrchu planéty, no ich tlak však pokračoval ďalej. Ubehlo 10 rokov a KOK len s ťažkosťami udržiavalo pri živote svoju poslednú základňu Jacinto, ktorú stále viedol Prescott. Tomu sa podarilo zistiť, že Marcusov otec Adam Phoenix o vojne, ktorú odštartoval Emergence Day, vedel dopredu. Prescott preto naplánoval Adamovo prepadnutie a jeho únos na tajný ostrov Azura, kde pracovali najlepší vedci koalície. Než sa však prepadnutie stihlo uskutočniť, oblasť, kde Adam pracoval, bola napadnutá lokustmi a keďže Adam veril, že mu zostávajú posledné chvíle života, rozhodol sa zavolať svojmu synovi a dať mu posledné s Bohom. If you get this message, if you're still alive, I need your help.
Keď sa Marcus, ktorý v tom čase bojoval na frontovej línii, dozvedel, že jeho otec je v ohrození v rodinnom sídle, rozhodol sa konať na vlastnú päsť. Porušil rozkaz a napadol svojho nadriadeného plukovníka Hoffmana, ktorý mu odmietol povoliť opustiť boisko a vydal sa otca zachrániť. Aby ho mohol nájsť, odniesol si so sebou aj časť lokalizačného zariadenia, bez ktorého nebolo možné použiť Hammer of Dawn, kvôli čomu Cog na dobro prišlo o oblasť Ephyra. Marcus však nestihol doraziť včas a myslel si, že jeho otec zahynul v dôsledku bombového útoku. Netušil však, že na poslednú chvíľu bol skutočne prepadnutý a bezpečne prepravený na ostrov Azura. Marcus bol za neuposluchnutie rozkazu a vojenskú zradu zajatý a uväznený v najstráženejšom väzení v oblasti Jacintov na 40 rokov. Odkiaľ sa ho jeho brat v zbroji Dominic Santiago snažil všetkými spôsobmi dostať, vrátane vlámania sa do väzenia. Všetko sa však zmenilo po 4 rokoch pri útoku lokustov, ktorí prerazili obranu väzenia. V tomto chaose bol Marcus oslobodený a týmto momentom sa začína prvý herný diel Gears of War. Welcome back to the army, soldier. Cog pripravuje plán na definitívne vyhladenie lokustov. Vyvíjajú zariadenie nazývané rezonátor, ktorého úlohou je zmapovať rozľahlú sieť podzemných chodieb známych ako holov. Získané dáta poslúžia na zameranie cieľov pre Lightmass bombu, ktorá má odpáliť zásoby emulzie v hlbinách a uštedriť nepriateľovi ničivý úder. V tom čase je však pevnosť Jacintov už plná lokustov, takže fakt, že Dominic Santiago oslobodil Marcusa z väzenia, nikoho príliš nezaujíma. Teraz je potrebný každý, kto vie stlačiť spúšť. A Marcus vždy patril medzi najlepších. Dominic a Marcus sa teda pridávajú k Delta týmu pod vedením veliteľa Kima, ktorý má za úlohu nájsť stratený tým Alpha, s ktorým sa nedarí nadviazať spojenie a ktorý bol poverený doručením rezonátora do tunelov. Krátko po ich nájdení sú jednotka Delta a zvyšok týmu Alpha prepadnutí generálom Rámom, ktorý v súboji zabije veliteľa Kima. Po jeho smrti plukovník Cog a vyšší dôstojník Viktor Hoffman, ktorý sa s Marcusom dobre pozná, poveruje pôvodne odsúdeného vojaka velením nad tímom Delta. Po jeho boku teraz stojí jeho verný priateľ Dominic Santiago a dvaja členovia, ktorí prežili z Alpha tímu. Bývalý trashballový šampión Augustus Cole a technicky zdatný Damon Baird, hlavná postava prequelu Gears of War Judgment. Spoločne tvoria legendárnu zostavu hrdinov série. Repeat Alpha. Kim is dead. Confirm, Control. Pri ústupe z nerovného boja sa zabarikádujú v opustenej vládnej budove, v ktorej počas prieskumu narazia na zmasakrované telá vojakov. Veľmi rýchlo zistujú, že sú v budove uväznení s berzekerom, obrovským brutálnym lokustom, ktorý je síce slepý, ale reaguje na zvuk a vibrácie. Bežné zbrane sú proti nej, áno, jedná sa o samicu, neúčinné a tak ju musia vylákať von, kde ju zneškodnia pomocou Hammer of Dawn. V priebehu misie sa im podarí umiestniť rezonátor do hlbín holov. Zariadenie síce funguje, no priestorová mapa nie je dostatočná na presnú lokalizáciu hlavného hniezda lokustov. Na základe týchto okolností sa tým Delta rozhodne vydať na prieskum do opusteného mesta, kde domov zosnulý brat Carlos zanechal cenné výskumné materiály. Tieto dáta obsahujú kompletnú mapu tunelov a presné údaje o miestach, kde sa nachádzajú lokusti. I take it that qualifies as enough data to get the job done. More than enough. Po ich získaní Marcus zisťuje od koordinátorky Anny Stroud, že dáta sú príliš veľké na odoslanie a rozhodne sa ich odniesť priamo k Lightmass bombe, ktorá je prevážaná obrneným vlakom na miesto určenia. Po naskočení sa ich pokúsi zastaviť generál Rám. Toho nakoniec premôžu a na poslednú chvíľu sa im podarí dostať bombu z teraz nezastaviteľného vlaku do podzemia a odpáliť ju.
Explózia zlikviduje masy lokustov a šťastie sa konečne začína prikláňať na stranu koalície. Ubehlo 6 mesiacov a ľudstvo zahajuje tzv. Operáciu Hollow Storm, masívny útok do podzemia s cieľom definitívne zničiť nepriateľa. Medzi stovkami jednotiek nechýbajú ani členovia Delta tímu, ku ktorému sa medzičasom pripojil aj Tai Kaliso. Tai pochádza z ostrova Irohma, z kmeňa bojovníkov venujúcich sa lovu a prežitiu v divočine a je známy pre svoju výnimočnú fyzickú zdatnosť a priateľskú povahu. V momente, keď začínajú pracovať obrovské mobilné vrtné súpravy zvané Derrick, určené na prístup do podzemia, je jednotka Delta prepadnutá lokustmi na čele s pravou rukou kráľovny Mirach, generálom Scourgeom. Scourge zničí jeden z Derrickov, rozdelí jednotky a nastáva chaos. Delta je násilne oddelená od zvyšku vojska a aj keď Scourge nakoniec ustúpi, Tai je v boji zajatý a odvedený. Zvyšok jednotky pokračuje v misii a po preniknutí do podzemia narazí na väzenské zariadenie, v ktorom nachádzajú doráňaného a po brutálnom múčení psychicky zlomeného Taia. Ten si po oslobodení bez slov vezme od Markusa zbraň, priloží si ju k hlave a vystrelí. Počas postupu podzemím zistiu, že lokusti potápajú celé mestá pomocou obrovského červa zvaného Riftworm. Pri snahe zabrániť jeho ďalšiemu postupu je tím prehltnutý týmto gigantickým tvorom. Po boji o prežitie v jeho útrobách sa im nakoniec podarí červa zabiť zvnútra a následne si doslova vyrezať cestu von. Po zničení Riftworma si Cog uvedomuje, že lokusti vedia predvídať ich pohyby a majú nečakane pokročilé taktiky. Plukovník Hoffman preto vyšle tým Delta preskúmať potenciálny zdroj informácií o pôvode lokustov, tajnú opustenú základňu New Hope Research Facility. Welcome to Jameson Depot. Proper identification is required for entry. You gotta be kidding me. Tá ešte v dobách pendulumských vojen slúžila na genetické experimenty na deťoch baníkov trpiacich chorobou Restlung spôsobenou vystavením emúzií. Cieľom výskumu bolo nájsť liek na túto nákazu a vytvoriť novú generáciu jedincov odolných voči jej účinkom. Tieto experimenty viedli k vzniku groteskných mutácií známych ako Sires, agresívnych deformovaných bytostí. Po odhalení neetických praktík bola stanica New Hope oficiálne zatvorená. Vedúci výskumník Niles Samson však pokračoval vo výskume a v tajnosti presunul experimenty do podzemného komplexu v horách Mount Kadar. Tieto zistenia naznačujú, že experimenty mohli súvisieť so vznikom lokustov a Delta získava údaje o polohe ich hlavného mesta, Nexusu, ležiaceho práve pod horou Mount Kadar. Od plukovníka Hoffmana teda dostávajú nový rozkaz zamieriť priamo do srdca nepriateľského územia a pokračovať v operácii Hollow Storm. Cestou Hollows Dominic Santiago nachádza v zajatí svoju dlhodobo nezvestnú manželku Mariu. Po smrti ich detí Benedikta a Sylvie, ktoré zahynuli počas Emergence Day, sa Mária psychicky zrútila a jedného dňa bez stopy zmizla. Jej strata bola pre doma hlbokou ranou, ktorá formovala jeho osobnosť a rozhodnutia. Dom, are you awake? Zisťuje, že Maria bola súčasťou tzv. Processingu, čo je označenie pre spôsob, ktorým lokusti mučia unesených ľudí. Tento proces zahŕňa systematické, fyzické a psychické týranie. V niektorých prípadoch nechávali ľudí nažive dlhé roky, v absolútnej tme, samote a špine, čím spôsobovali totálne mentálne zrútenie.
Mnohí pomaly zomreli a tí, čo prežili, boli úplne katatonickí. Niektoré obete slúžili ako testovacie subjekty na genetické pokusy, extrakciu látok alebo infikovanie emulziou a spájanie ľudskej DNA s inými druhmi na výrobu mutantov. Maria je po tomto zážitku už len prázdna schránka na pokraji smrti a doma takmer nespoznáva. Dominik si napriek obrovskej bolesti uvedomuje, že nezostalo nič z človeka, ktorého miloval, a v srdcervúcej scéne ju usmrtí, aby ju vyslobodil z utrpenia. No. I'm so sorry. Hlbšie v Nexuse tým Delta stretáva kráľovnú lokustov Mirach a dozvedajú sa, že lokusti vedú vojnu na dvoch frontoch. Okrem boja proti ľuďom čelia aj ďalšej hrozbe, Lambent nákaze pochádzajúcej z emulzie, ktorá infikuje ich druh a spôsobuje mutácie na nestabilné a výbušné monštrá. Kráľovna potvrdí, že preto chcú lokusti ovládnuť povrch a sdeľuje im, že plánuje potopiť celé Jacintov s cieľom zaplaviť tunely a vyhubiť Lambentov. Mirach uniká, než ju Marcus stihne zadržať a pošle na nich generála Scourgea. V dramatickom vzdušnom súboji na Ríveroch Marcus Scourgea zabije a jeho telo padá do priepasti. Plán s potopením Jacintov napokon zaujme aj koalíciu. Ak by ho stihli zrealizovať ako prvý a bez toho, aby sa o tom lokusti dozvedeli, mohli by ich armádu aj s Lambentmi vyhľadiť raz a navždy. Začínajú sa preteky s časom, treba evakuovať Jacintov a zároveň nepozorovane dopraviť ďalšiu Lightmass bombu do ložiska emulzie pod mestom. Akciu však narušil útok lokustov, počas ktorého sa týmu Delta podarilo osedlať obrovského brumaka a prebojovať sa pomocou neho k podzemnému ložisku. Počas postupu však brumak prichádza do kontaktu s emulziou, čo spôsobí jeho mutáciu. V tomto stave sa stáva nekontrolovateľným a extrémne nestabilným. Zničí helikoptéru nesúcu Lightmass bombu, čím znemožní pôvodný plán na zničenie tunelov pod Jacintom. Tým Delta preto improvizuje. Uvedomia si, že zmutovaný Lambent Brumak je kvôli emulzii extrémne výbušný a Marcus povolá úder z Hammer of Dawn priamo na gigantické monštrum, čím spôsobí masívnu explóziu. Od explodujúceho brumaka reťazovo vybuchuje aj celé ložisko emulzie pod náhornou plošinou Jacintov, čo spôsobí kolaps podzemných štruktúr vrátane Nexusu a smrť obrovského množstva lokustov aj Lambentov. Mirach však prežíva a hra končí tým, že Cog sa domnieva, že vojna je takmer vyhraná. Krátko po potopení Jacinta sa nečakane cez rádio ozve Adam Phoenix, o ktorom sa doteraz predpokladalo, že je mŕtvy, so správou, že zaplavenie holov nemusí znamenať koniec vojny a že môže mať nepredvídateľné následky. Ubehlo 18 mesiacov, odkedy Cog a v podstate celá planéta Sera vyhrala vojnu s lokustmi. Po zničení posledného ľudského útočiska mesta Jacintov sa však koalícia rozpadla a civilizácia je v troskách. Tí, čo prežili, sa ukrývajú, kde sa dá. Pozostatky Cog bez obyvateľných miest a základní skončili na ostrove Vectes, kde sa pokúšajú nanovo vybudovať moderný svet, pričom jedným z prvých krokov bolo formálne uzavretie mieru s Gorasnianskou republikou. Toto nepriateľstvo totiž trvalo desiatky rokov ešte od dávno zabudnutých pendulumských vojen. Na ostrove sa z času na čas museli vysporiadať s útokmi izolovaných lokustov, ktorí bez svojich lídrov zdivočeli, no narastajúcou hrozbou bola nákaza Lambent, ktorá sa prudko zvýšila po výbuchu emulzie pod Jacintom. Nákazou zasiahnutí leviatani a divokí lokusti začínajú čoraz častejšie útočiť na ostrov, z ktorého sa namiesto nového domova stal utečenecký tábor. Marcus a zvyšok týmu Delta žijú na obrovskej lietadlovej lodi CNV Sovereign radu Raven's Nest.
Na loď nečakane priletí vysoko postavený predstaviteľ organizácie KOG Richard Prescott, ktorý po zničení Jacinta záhadne zmizol a je podozrivý zo zatajovania informácií o skutočnom pôvode a rozsahu Lambent hrozby, experimentoch v New Hope a utajovaní plánu na záchranu ľudstva, zatiaľ čo úmyselne nechal zvyšok sveta trpieť, kým v Azure prebiehal výskum. Prescott ihneď po svojom príchode oznámi Markusovi, že jeho otec je nažive a odovzdá mu disk so správou, ktorú mu zanechal. I'm being held prisoner by the Locust. I've developed a solution for the Lambent problem. Časť týmu Delta na čele s Coleom a Bairdom spolu so Sam a Claytonom sa zatiaľ vydáva do Hanoveru, Colovho rodného mesta. We're all in the same boat. We just want to trade for some food. Ich cieľom je získať zásoby paliva a munície potrebné na udržanie Sovereignu v chode. Mesto je zaplavené extrémne mutujúcimi lambentmi a tým tu stretáva tzv. Lambent stalky. Obrovské organické korene vyrastajúce z oblastí nasiaknutých emulziou. Tieto výhonky uvoľňujú spóry a emulziu do okolia, čím kontaminujú pôdu a atmosféru. Slúžia ako plodnice nákazy a ich funkciou je produkovať a rozširovať ďalšie lambent organizmy, ktoré doslova vyliezajú priamo z nich. Ich prítomnosť je znakom pokročilej úrovne nákazy. Zvyšok týmu tvorí Marcus, Dom a dvaja nováčikovia, Jace Stratton a Anya Stroud. Good? Probably not. A shock? Yeah. Anya bola v minulosti taktickou dôstojníčkou a spojkou medzi velením a tímom Delta. Po rozpade koalície sa dobrovoľne rozhodla pridať k jednotke a ísť do terénu. Na Sovereign zatiaľ útočí Leviathan infikovaný emulziou. Počas útoku sa obe skupiny stretávajú a spoločne Leviathana porážajú, no loď je zničená a Prescott v dôsledku zranení utržených počas útoku umiera. V posledných chvíľach života však stihne Markusovi prezradiť, že Adama drží v zajatí kráľovná Mírach na základni Azura a disk, ktorý mu odovzdal, obsahuje zašifrované informácie o jej polohe. Where's my goddamn father? Azora. It's a research facility. Mira. Captured it. Aby ich dešifrovali, musia do pevnosti Anvil Gate za Viktorom Hoffmanom. Po príchode zistiu, že pevnosť je pod neustálými útokmi divokých lokustov a musia teda pomôcť s obranou opevnenia. Počas bránenia sa stretávajú s hrozivým, takmer nezraniteľným monštrom s obrovskou silou a rýchlosťou, Lambent Berserkrom. Po jej porazení a udržaní pevnosti sa im podarí dešifrovať disk a zistiu polohu Azury. Ostrov je chránený obranným systémom Maelstrom, ktorý vytvára umelú energetickú búrku, aby sa na ne nedalo doletieť ani dopraviť loďou. Marcus pošle Bairda a Cole zabezpečiť posily, zatiaľ čo on so zvyškom tímu sa vydajú na Azuru. Súčasťou plánu, ako sa dostať na základňu, je ponorka, ktorú má Hoffman k dispozícii. Na jej sprevádzkovanie však potrebujú získať palivo a náhradné diely a keďže sa jedná o starú ponorku poháňanú emulziou, vydávajú sa do mesta Mercy, kde dúfajú, že nájdú čerpaciu stanicu. V meste sa im podarí nájsť zásoby emulzie, no zistujú, že sa ňou nakazili aj ľudia. Tí sa pod jej vplyvom menia na lambentov. Zdanlivo opustené ulice sa tak rýchlo menia na boisko a tým v okamihu čelí masívnej prevahe. Celý priestor navyše v momente pohlcujú lambent stalky a k infikovaným civilistom sa tak pridávajú aj lambentom nakazení lokusti. Delta je v obkľúčení a dostáva sa do bezvýchodiskovej situácie. Dom, ktorý sa stále nevyrovnal so smrťou svojej manželky, sa rozhodne obetovať. Vrazí ťažobným tankerom do zásobární emulzie a vyhodí celú oblasť do vzduchu. Tak vyhladí všetkých nepriateľov a získava zvyšku týmu čas.
Marcus je stratou najlepšieho priateľa zdrtený. Ide o jednu z najemotívnejších scén celej série. He's gone! He's gone! There's nothing you can do! Stop it! Off me! God damn it! Let me get him out of there! It's okay. Come on. We gotta go now. Your father still needs us. Zlomený tým pokračuje do mesta Char, kde hľadajú chýbajúce súčiastky. Tam sa stretávajú s Aaronom Griffinom, bývalým generálnym riaditeľom spoločnosti Griffin Emulsion Corporation a vodcom skupiny Stranded, ktorý im pomôže výmenou za to, že mu doručia zásielku z jeho rafinérie. Aby sa poistil, že úlohu splnia, zajal Dizzyho, svojského bývalého farmára a šoféra Deriku, ktorý príležitosne pomáha týmu Delta už od operácie Hollow Storm. Your associate is now mine. Don't you lay a finger on him. Don't you fucking dare. Počas neprítomnosti týmu Delta bola väža, v ktorej mal Griffin sídlo, napadnutá kráľovnou Mirach a jej jednotkami. Útok spôsobil rozsiahle škody a vyhladil väčšinu jej obyvateľov. Skupina sa vrátila práve včas, aby zachránila Griffina a Dizzyho. Griffin obvinil jednotku Delta z pritiahnutia pozornosti nepriateľa na jeho teritórium, napriek napätiu však dodržal svoju časť dohody a poskytol potrebné diely, čo im umožnilo pokračovať v misii. You fucking con bastard! Everywhere you go, everything you do, it's always nothing but death, pain, and misery. I just lost my fucking brother, all right? You hear that? My brother! You and your tower and all that fucking emulsion can go to hell! Keď je ponorka konečne pripravená a všetky potrebné opravy sú dokončené, vydávajú sa na Azuru. Po príchode Marcus deaktivuje Maelstrom a zvyšní členovia tímu Cole a Baird spolu s posilami z Gorasňaje dorazia práve včas. They found the UIR. It's a Gorazny ship. Na ostrov sa totiž chystá preniknúť aj skupina lokustov. Po stretnutí sa dozvedajú, že Dom je mŕtvy. Where's Dom and Dizzy? Dom didn't make it. Týmu sa darí čeliť odporu lokustov aj lambentov, prebojovať sa do základne a oslobodiť Marcusovho otca, no na dojímavé stretnutia nie je čas. Adam Phoenix týmu vysvetlí, ako funguje celá lambent nákaza, že emulzia nie je iba zdroj energie, ale živý parazit, ktorý pomaly zabíja svet. Sám ju totiž roky študoval a zistil, že cieľom nakazených je vyhľadiť všetok ostatný život na planéte. Preto vyvinul zariadenie, ktoré pomocou signálu dokáže hromadne zničiť infikované bunky. Bohužiaľ však spolu s nimi zomrie aj samotný hostiteľ. Pri snahe aktivovať zariadenie ich chce zastaviť aj samotná kráľovná lokustov Mirach, ktorá prezradí, že s Adamom dlhé roky spolupracovala. Adam jej totiž sľúbil, že nájde spôsob, ako zlikvidovať lambent nákazu a Mirach na oplátku nemala zaútočiť na ľudí na povrchu. Adam však vo výskume nepokročil a lokusti boli k útoku, ktorý začal udalosťou Emergence Day, v podstate donútený, pretože v podzemí už celé roky bojovali s nákazou z emulzie. Mirach sa ich pokúša zastaviť, lebo zbraň by zabila nielen nakazených, ale aj všetkých ostatných lokustov, keďže ich biológia bola geneticky upravená s použitím emulzie už pri ich vzniku. Týmu sa napokon podarí zbraň aktivovať, no už pri prvých vlnách lúčov zomiera aj Marcusov otec Adam, ktorý výskumu nákazy obetoval všetko. Aby jej lepšie porozumel, sám si aplikoval emulziu a tak jeho vynález zachráni celú planetu Sera, no zároveň ho zabije. Pre Marcusa je to ďalšia bolestivá rana. Slova sa nakoniec ujme aj zranená kráľovná Mirach, ktorá obviní Marcusa, že za všetko môže on. Keby totiž neodvádzal pozornosť svojho otca, mohol Adam výskum dokončiť. Marcus na to reaguje tým, že Mirach prebodne domovým nožom. That's from Dom.
Všetci lambenti aj lokusti sú mŕtvi a zničením emulzie padá aj celá energetická infraštruktúra séry. Vojna skončila, svet je zničený, Markus smúti za otcom a najlepším priateľom, no ľudstvo má konečne budúcnosť. Markus a Anya, ktorú spoznal ešte počas pendulumských vojen, kde pôsobila ako komunikačná dôstojníčka, stoja na pláži. Po rokoch nekončiacich bojov, strát a bolesti sa pred nimi prvýkrát otvára nádej na pokojný život. Koniec konfliktu s lokustmi im dáva priestor pre začiatok vzťahu, z ktorého neskôr vzíde ich syn J.D. Phoenix. Uplynulo 25 rokov, odkedy Markus a zvyšní členovia tímu Delta zachránili planétu Sera. Medzi tým sa Markus oženil s Anyou a mali spolu syna. J.D. celým menom James Dominic Phoenix sa aj napriek otcovej nevôli nakoniec pridal ku KOG a stal sa vojakom. Vlastne sa niečomu diviť. Rod Phoenixov vždy plodil tvrdohlavých bojovníkov. V boji sa J.D. zoznamuje s Delom Walkerom, ktorý sa čoskoro stane jeho najlepším priateľom, a keď obaja pochopia, prečo Markus nemá koalíciu príliš v láske, rozhodnú sa armádu opustiť. Markus im s tým nakoniec pomôže. Meno Phoenix má totiž stále váhu, aj keď súčasné vedenie ho práve neobľubuje. Svet sa po 10 ročiach trvajúcej vojne opäť prebúdza k životu, a to najmä vďaka iniciatíve KOG. Tá vybudovala na mnohých miestach obrovské mestá, tzv. Settlementy, obohnané vysokými múrmi, kde dňom aj nocou automatizované jednotky zvané DB budujú nové obydlia. Platí však stanné právo, ktoré v podaní KOG pripomína diktatúru podopretú vojenskou silou, a tak vznikajú skupiny tzv. Outsiderov, ktorí si v divočine budujú provizórne základne a s robotickými vojskami koalície nemajú zrovna dobré vzťahy. Práve k outsiderom sa pridajú J.D. a Del a čoskoro sa spriatelia s Kate Diaz, hlavnou postavou 5. dielu. The little larva becomes a chrysalis. Inside, it destroys and rebuilds itself, changing its color, its shape. Začiatok 4. dielu predstavuje 25. výročie konca vojny s lokustmi. Udalosť sledujeme spolu so záhadným pozorovateľom v televíznom vysielaní. Pri rečníckom pulte stojí prísna prvá ministerka Jean, ktorá chváli odvahu veteránov, no zároveň vyjadruje ľútosť, že sa jej nezúčastnil Markus Phoenix. Vedľa nej sedí vyznamenaniami ovenčený plukovník Hoffman, ktorý spomína na bitku pri Ashpow Fields, Anvil Gate a samozrejme na Emergence Day. He did it. J.D. sa vďaka svojmu otcovi nemal v armáde zle, no pre nezhody s politikou prvej ministerky ju opustil spolu s Delom a teraz brázdia svet s kamarátkou Kate a jej strýkom Oscarom, ktorý si toho počas vojny s lokustmi preskákal dosť. Vodkyňa outsiderov, Katina matka Reina, poverí skupinu získaním tzv. Fabrikátoru z nedokončeného settlementu. Ten dokáže vyrábať rôzne predmety na stavbu, opravy alebo boj. Ide v podstate o takú z city 3D tlačiareň. Pôvodne tajná misia sa však samozrejme zvrhne na prestrelku s robotickými vojakmi KOG. Jean ich obviňuje, že unášajú jej ľudí. Pre slove ju však preruší nákladný vozeň na diaľku ovládaný tajomným neznámym. Jean sa nahnevá natoľko, že následne zaútočí na komunitu outsiderov. Útok sa podarí odraziť a s pomocou fabrikátoru sa začína oprava osídlenia, no v noci, keď J.D. a Del pracujú na obnove elektriny, Kate si všimne zvláštne tvory. Guys? Dedinu zachváti chaos, keď neznáme monštrá začnú unášať obyvateľov. Reina zabarikáduje J.D.ho, Dela a Kate do starého bunkra, aby ich ochránila. You need to hide, and then you need to run. V boji sa jej podarí odseknúť jednému z nepriateľov ruku. Oscar sa jej snaží pomôcť, no nakoniec ich útočníci oboch premôžu a unesú väčšinu outsiderov vrátane Reiny a Oscara.
Keď sa trojica dostane von, dedina je prázdna. Kým JD a Del sú zaskočení novým nepriateľom, ktorého začnú volať Swarm, Kate je otrasená únosom matky a strýka a rozhodne sa únoscov prenasledovať. JD si uvedomuje, že v podstate nikto z bojovníkov nedokázal týmto novým nepriateľom čeliť a navyše má podozrenie, že môže existovať súvislosť medzi nimi a lokustmi či nákazou Lambent. Nachádza odseknutú pažu a vyreže z nej kryštál. Del navrhne, aby ho zobrali odborníkovi JDho otcovi Markusovi. Po príchode do sídla sa JD na chvíľu zastaví pri náhrobku s nápisom Anya Stroud, milovaná manželka a matka. Anya zomrela medzi udalosťami Gears of War 3 a 4, no presná príčina jej smrti nebola nikdy oficiálne potvrdená. Po vojne však pôsobila ako prvá first ministerka novozaloženej koalície. V tejto funkcii viedla obnovu spoločnosti a výstavbu nových miest, ako napríklad New Ephyra, a zároveň dohliadala na implementáciu nových bezpečnostných opatrení, vrátane nasadenia robotických jednotiek DB. Možno aj jej strata prispela k tomu, že z Markusa, ktorý už zavesil všetky lancery na klinec, sa stal starý bručoun, ešte väčší než kedysi býval. Welcome home, James. Markus najskôr nie je práve nadšený z návštevy svojho syna, pretože sa na ňo stále hnevá za to, že nastúpil ku KOG a potom armádu opustil, čím ohrozil aj jeho samotného. Na jeho ochote nepridá ani fakt, že armáda robotov koalície sleduje trojicu až k jeho domu. Keď sa však Markus pozrie na kryštál, spoznáva ho a začne situáciu brať vážne. I told you, don't go outsider. The cog will hunt you down. Again, what did you do? Just shut up and look. Rozhodne sa vydať do Fort Revel, kde boli tisíce mŕtvych lokustov pochovaných mimo dosahu civilizácie, aby potvrdili alebo vyvrátili spojenie medzi lokustmi a novým nepriateľom. Shit. Lieutenant. Holy shit! Markus po svojich skúsenostiach z minulosti nenecháva nič na náhodu a poskytne im vybavenie a zbrane, ktoré má dodnes odložené. Time to introduce the new cog to the old cog and clear these bucketheads out of my house. Stretnutie preruší príchod Ginniných DBs, ktorí do pár minút zrovnávajú Markusové obydlie so zemou. Štvorica tesne unikne, pričom použijú staré vozidlá Mule. Markus vysvetľuje, že potrebujú prejsť na druhú stranu pevnosti Revel, kde je opustená baňa na Osmium. Práve do nej KOG po vojne zhodilo telá lokustov, ktoré boli celé pokryté rovnakými kryštálmi ako ten JDho. Ak má Swarm s lokustmi niečo spoločné, tam nájdu odpoveď. Po príchode sa vydávajú opusteným mestom smerom k bani. Cestou nájdu zvláštne kokóny z neznámej biomasy a v jednom z nich objavia zohaveného vojaka KOG, čo vysvetľuje Ginnine zmiznutia. Krátko na to Markusa chytá a unáša Snatcher. Kate, Del a JD sa musia rozhodnúť, koho sa pokúsia zachrániť skôr. Ak by sa rozdelili, čaká ich takmer istá smrť. A tak Kate neochotne súhlasí, že najskôr nájdu a oslobodia Markusa, ktorý sľúbil pomoc pri hľadaní jej matky Rainy. Marcus is gonna help us beat these things. Get my mom back. Počas toho, ako sledujú unikajúceho Snatchera, zistia, že z unesených ľudí v kokonoch sa neskôr liahnú príslušníci Swarmu. Začnú premýšľať nad tým, či výboj zo zbrane JDho starého otca Adama lokustov skutočne zabil, ako si všetci mysleli, alebo len odštartoval ďalší proces premeny, podobne ako to bolo s emulziou. Pomocou gigantického starého dopravníka Rudy zostúpia do bane, kde si Swarm vytvoril hniezdo. Po ťažkých bojoch nájdu Markusa v kokóne. Vyzerá byť mŕtvy, no nakoniec sa preberie. Come on! Wait, damn it! Get up!
Počas pobytu v Kokóne zažil niečo zvláštne. Bol tak blízko premene, že sa napojil na kolektívne vedomie Swarmu a zistil, že lokusti nikdy nezomreli. This is all goddamn hive. It's all connected. The Locust never died, James. Po zásahu Adamovou zbraňou upadli do dlhej stázy a postupne zmutovali. Stali sa z nich tzv. Psioni a teraz používajú ľudí na budovanie armády. Marcus informuje Kate, že Swarm s Reynou zaobchádza inak a držia ju na inom pohrebisku pri priehrade Tolen Dam. Štvorica sa prebojuje na povrch. Marcus navrhne najskôr zájsť pre posily, s čím Kate nesúhlasí. No keď sa dostanú na vrchol priehrady a uvidia rozsah ďalšieho hniezda, nakoniec uzná, že potrebujú pomoc. Na to musia kontaktovať priateľa cez rádiovú väžu v nedalekom meste Speyer. Po ceste narazia na elitného Psiona s chýbajúcou rukou. Psion prehovorí a povie, že Reyna je tam, kde patrí. Psion následne naskočí na Swarmom zmutovaného Brumaka, takzvaného Swarmaka, a zaútočí. Zlikvidujú ho a ráno dorazia k vysielaču. Marcus povoláva svoje posily. Na dohodnutom mieste sa objavia dvaja obrovskí mechovia. Z nich vystupuje Augustus Cole a Damon Baird so svojou priateľkou Sam Byrne, ktorá takisto bojovala vo vojne s lokustmi. Yeah, I remember him being a lot smaller. Everyone's small next to you, Uncle Cole. Uncle Cole? Excuse me, what? Didn't I give you enough toys when you were a kid? Oh, I've seen enough of your toys to last a lifetime, thanks. Ukáže sa, že Baird bol tou tajomnou postavou spoza obrazoviek a tým, kto im pomáhal v settlemente. Baird je totiž v súčasnosti uznávaným konštruktérom robotov práve pre Kok. Del, Marcus, Cole a Baird nasadnú do vrtuľníku King Raven, ktorý pilotuje Samantha, zatiaľ čo JD a Kate ovládajú mechy. Tým sa prebojuje hordami Swarmu, no na konci cesty pod priehradou sa pred nimi zo zeme vynorí obrovská bytosť strážiaca vstup do hniezda, tzv. Hive Beast. V boji je Raven zostrelený, no posádke sa prípadne našťastie nič nestane. JD pomocou odtrhnutého rotoru z havarovanej helikoptéry nakoniec z netvora zabije. Po uvoľnení cesty tým zostúpi do hniezda a nájde na poli asimilovanú Reynu, napojenú na kolektívne vedomie. Reyna, ktorej integrácia do siete Swarmu spôsobovala strašné fyzické aj psychické muky, vie, že ak ju odpoja, zomrie. Prosí ale Kate, aby jej dopriala milosrdnú smrť a koniec bolesti. Vo svojich posledných chvíľach ju žiada, aby si vzala medailón, ktorý dostala od svojej matky. Zdrvená Kate so slzami v očiach nakoniec splní matkino želanie a vyslobodí ju z utrpenia. Keď Kate vyjde z jaskyne, ukáže medailón po jej starej mame, ktorú nikdy nepoznala. Na zadnej strane medailónu je symbol lokustov, čo značí, že Kate je vnúčkou Mira. Po titulkoch vidíme, ako v lese padne mŕtvý Snatcher. Z jeho tela vyrazí nôž a ukáže sa, že Oscar je nažive. So where the hell is everybody? Ubehlo pol roka, odkedy koalícia uznala existenciu Swarmu. JD, Del a Marcus sú opäť oficiálne začlenení do armády KOG spolu s Kate, ktorá dostáva hodnosť 10. Vytvárajú novú Delta Squad a na žiadosť Damona Bairda cestujú do ruín Azury, aby na obežnú dráhu vypustili satelit s cieľom obnoviť sieť Hammer of Dawn. Po splnení úlohy sa vracajú do hlavného mesta koalície New Ephira, no Baird im oznámi, že sa mu nedarí lokalizovať ostatné satelity potrebné na úplné obnovenie siete. First ministerka Jean sa dozvie o vypustení a vydá priamy rozkaz na okamžité zastavenie všetkých pokusov o obnovu systému, pretože by to išlo proti vôli zosnulej Annie Stroud, ktorá sa po vojne zasadila o trvalú deaktiváciu tejto zbrane, ktorú považovala za príliš deštruktívnu a neetickú na ďalšie používanie v mierových časoch.
Jean dostane správu, že Settlement 2 je napadnutý Swarmom a pošle JDho jednotku na pomoc pri evakuácii. Pri obrane osídlenia mu pomáha Augustus Cole, Clayton Carmine, jeho neter Lizzie a Faz Chutany, bývalý člen JDho a Delovej jednotky. Počas misie dôjde ku konfrontácii medzi členmi tímu a vypláva na povrch, že JD, Del a Faz boli v minulosti nasadení v Settlemente 2 na potlačenie protestov, ktoré vyústili v násilné nepokoje. Keď demonštranti začali hádzať zápalné fľaše a fyzicky napadli jednotky KOG, pričom jeden z protestujúcich zaútočil na Faza, JD vo vzniknutom chaose vydal rozkaz na použitie smrtiacej sily, čo viedlo k úmrtiam civilistov. Po tejto skúsenosti sa JD s Delom rozhodli armádu opustiť a pridať sa k outsiderom. Počas hádky s Delom Faz prezradí, že rozkaz spustiť paľbu vydal práve JD, čo otrasie dôverou Dela a Kate voči nemu. Počas evakuácie settlementu sa situácia dramaticky zhoršuje. Keď Swarm zaútočí na civilný konvoj, JD, vedomý si bezprostredného ohrozenia obyvateľov, nariadi Bairdovi aktivovať Hammer of Dawn, a to napriek tomu, že ešte nebol plne otestovaný. Pretože systém nemá presné zameriavacie súradnice, JD sa rozhodne stať živým cieľom. Baird zameria jeho zbroj ako navigačný bod a JD sa vrhá medzi Swarmakov, aby na nich naviedol laser. Útok Hammer of Dawn úspešne eliminuje nepriateľské jednotky, ale následne dôjde k technickému zlyhaniu. Satelitný systém sa vymkne spod kontroly a začne samovolne páliť. JD zachráni skupinu civilistov, no aj napriek snahe nedokáže zabrániť smrti Lizzie, ktorej vozidlo zasiahne ďalšia rana z Hammer of Dawn a sám utrpí vážne zranenia. O 4 mesiace neskôr prichádzajú Kate a Del do Riftworm Village, dediny outsiderov vybudovanej v pozostatkoch gigantického Riftworma, aby presvedčili jej obyvateľov pridať sa ku KOG a pomôcť v boji proti rastúcej hrozbe Swarmu. Náčelník dediny, Katin strýko Oscar, to jednoznačne odmieta, pretože outsideri chcú zostať nezávislí a nechcú sa zapliesť do ďalšieho konfliktu, napriek tomu, že Kate a Del prichádzajú s ponukou mieru a jednoty. Osadu však náhle napadne Swarm. V boji je Kate unesená Snatcherom. V jeho útrobách začne mať živé vízie, v ktorých sa dostáva do zvláštneho spojenia so Swarmom, kedy nevedomky ovláda ich jednotky. V tomto stave prevezme kontrolu nad Wardenom, obrovským mocným Psionom, ktorý brutálne zabije Oscara. Nakoniec sa jej podarí vyslobodiť, no táto udalosť ju hlboko zasiahne. Na miesto prichádzajú posily koalície vedené JDom, ktorý je teraz kapitánom, a zvyšok tímu, aby evakuovali preživších obyvateľov. Kate porozpráva ostatným o svojich víziách a Marcus jej odporúči vydať sa na sever do tajného laboratória New Hope, aby našla odpovede. Počas cesty jej Marcus vysielačkou vysvetľuje, že hlavný vedec Niles Samson experimentoval na deťoch ľudí trpiacich otravou z emulzie. V New Hope stretávajú Nilesovú virtuálnu podobu, no väčšina dát už je nefunkčná. Niles sa ich navyše pokúsi eliminovať smrtiacim plynom a musia z objektu utiecť. Zistia však, že viac sa môžu dozvedieť v zariadení pod horou Mount Kadar. Kate a Del teda pokračujú k hore. Cestou Kate čoraz častejšie čelí živým preľudom, v ktorých stretáva Oscara, matku aj samotnú Mirah. Po príchode na miesto pod ľadom objavia ďalšie tajné laboratórium. Privíta ich archaický robot, v ktorom je nahratá kópia Nilesovej mysle, a objavia zmrazené tela jednotiek KOG a lokustov. Niles im vysvetlí, že lokusti vznikli ako výsledok jeho genetických experimentov. Manipuláciou DNA detí infikovaných emulziou a ich krížením s pôvodnými tvormi holov. Odhalí tiež, že Mirah bola jedným z týchto detí. Jej otec bol pri práci v bani dlhodobo vystavený výparom z emulzie,
Tie mu spôsobili chorobu Rustlung a ovplyvnili jeho genetický materiál. Keď neskôr splodil dcéru, jeho zmenené gény sa preniesli na ňu. Mírach sa tak narodila s jedinečnou genetickou výbavou. Po otcovej smrti bola odvedená do výskumného zariadenia New Hope, kde sa stala predmetom genetických experimentov. Ako jediná z detí mala absolútnu imunitu voči emulzii, posilnený imunitný systém a spomalené starnutie. V New Hope sa vedci snažili využiť jej imunitu na liečbu Rustlung, no ich pokusy viedli iba k vzniku Sires, nestabilných hybridov. Po uzavretí New Hope a ilegálnom presune experimentov do Mount Kadar sa Mírach stala centrom ďalších pokusov. Vedci vrátane doktora Nilesa Samsona a doktora Torresa použili jej embryonálne kmeňové bunky v kombinácii s DNA Sires na vytvorenie matriarchy, prvého berzekera schopného reprodukcie. Z nej potom odvodili prvých lokustov, ktorých mohla Mírach navyše ovládať, pretože jej genetický materiál bol použitý pri ich vývoji. Mírach časom v zariadení naviazala romantický vzťah s doktorom Torresom a spolu splodili dcéru Reinu. Keďže Reina zdedila matkinu unikátnu genetickú výbavu, doktor Samson plánoval pokračovať v experimentoch na nej. Torres, obávajúca o bezpečnosť svojej céry, s Reinou utiekol. Samson následne Mírach klamal, že obaja zahynuli pri úteku, čo v nej vyvolalo hlboký smútok a nenávisť voči ľudstvu. Po úteku Torres vychovával Reinu v úkryte, učil ju prežiť a vyhýbať sa KOG. Reina vyrastala bez vedomia o svojom pôvode a matke. Neskôr sa zoznámila s Gabrielom Diazom a spolu mali dcéru Kate. Medzitým Mírach, presvedčená o smrti svojej dcéry, využila mentálne spojenie s lokustmi a viedla ich k vzbure. Pozabíjali väčšinu vedcov a strážcov a oslobodili ďalších zajacov. Smrteľne zranený Samson aktivoval kryogénne zabezpečenie, ktoré zmrazilo celý komplex a zabilo zvyšných lokustov, vedcov aj vojakov. Mírach však spolu s väčšinou lokustov stihla uniknúť do hlbších častí jaskyň pod Mount Kadar, kde postupne vybudovali hlavné mesto Nexus a vytvorili spoločnosť s vlastnou hierarchiou. Mírach využila svoje znalosti genetického inžinierstva na ďalší vývoj lokustov a ich adaptáciu na život v podzemí. Keď si Kate po Nilesových odhaleniach uvedomí, že je priamym potomkom Mírach a mohla by z nej byť ďalšia kráľovná, je z toho zdrvená a nevie, čo robiť. Obáva sa, aby nad sebou nestratila kontrolu a neublížila svojim blízkym. Rozhodne sa Nilesa prinútiť prerušiť jej spojenie so Swarmom. And you're gonna stop it. And if I do not, Then we delete you. Niles ju vloží do špeciálneho zariadenia napojeného na hibernujúcu matriarchu, ktoré v minulosti používal na trénovanie Miríných mentálnych schopností. Kate pri spojení opäť zažíva vízie a stretáva sa s vedomím svojej matky, ktorej myseľ v Hive Minde stále pretrváva. Kateino odpojenie sa podarí, no počas procesu zároveň dôjde k oživeniu Reiny, ktorá už ale nie je tým, čím bývala. Niles uniká a odhalí, že zámerne Reinu oživil, aby Swarm dokončil to, čo lokusti začali. Pri úteku je Niles zabitý matriarchou, ktorá sa dostala z nádrže po spustení núdzového kryogénneho systému. Kate a Delovi sa ju podarí zabiť a dostať sa von z laboratória, keď si uvedomí, že Reina je novou kráľovnou Swarmu a uzná, že spustenie Hammer of Dawn je jediná cesta. we need a new plan. We need the Hammer of Dawn. O pár týždňov neskôr Bert s tímom prilietajú kondorom na púšnu oblasť Vazgar, kde sa nachádzal tajný vesmírny program UIR. Bert sa znovu stretáva so svojím bývalým spolubojovníkom z Kilo Squad Garonom Padukom, ktorý je teraz vodcom skupiny nomádov v púšti. Paduk prezradí, že UIR mali pripravenú raketu so satelitmi Hammer of Dawn, čo bolo pred verejnosťou utajené. Tiež varuje, že Swarm sa stal organizovanejším a začal využívať nové zbrane a výzbroj. Keďže táto zmena prichádza po Reininom vzkriesení, Kate, Del a Bert sa rozhodnú čo najskôr Hammer aktivovať.
Krátko na to prilieta Raven s JDom a Fazom. JD sa ospravedlňuje za to, že k ním nebol v minulosti úprimný a hovorí, že od otca počul, čo sa stalo v Mount Kadar a chce pomôcť. Skupina sa teda vydáva do obrovského hangáru, kde sa im nakoniec počas nepretržitých útokov Swarmu podarí raketu zložiť a získať zameriavacie majáky, ktoré sú nevyhnutné na presné navádzanie orbitálnych úderov Hammer of Dawn na nepriateľské pozície. Raketa je následne naložená a presunutá vlakom na odpaľovaciu rampu, no počas aktivácie ich napadne obrovské Swarm monštrum Kraken. Na poslednú chvíľu sa im podarí raketu odpáliť a uniknúť, keď ich paduk vyzdvihne vrtuľníkom. Po návrate im Baird ukazuje obnovenú sieť Hammer of Dawn, ktorý zatiaľ nebol otestovaný, ale na to nie je čas. Marcus vysloví teóriu, že keď má Swarm teraz svoju kráľovnú, musí existovať nejaké špeciálne miesto, kde je ukrytá. Niečo ako centrálny úľ, Nexus, odkiaľ Reyna riadi všetky jednotky Swarmu. Konverzáciu však preruší Jean v doprovode Onyx Guardy, ktorá sa rozhodla využiť Katino spojenie so Swarmom a násilne ju pripojiť k Hivemindu kvôli zisteniu polohy centrálneho hniezda, čo by umožnilo Cog zničiť Swarm raz a navždy. Keď sa dozvedá, že toto spojenie je už prerušené, rozhodne sa ju zatknúť. Skôr ako to stihne, zaútočí Swarm. Tým sa pustí do obrany mesta a pokúsi rozostaviť získané zameriavacie majáky od UIR. Sotva odolávajú stále rastúcim prívalom nepriateľov, no podarí sa im umiestniť aj posledný maják na určené miesto a aktivovať ho. Baird im po jeho spustení okamžite pomáha ako orbitálna podpora a zlikviduje zvyšok hordy. V zápätí sa však z podzemia vynára Kraken a majáky zničí. Krátko na to sa na bojsku ukáže Reyna, teraz plne premenená na kráľovnú Swarmu a zaútočí na Kate. JD a Del sa jej rozbehnú na pomoc, no Reyna ich ľahko premôže a prinúti Kate rozhodnúť sa, koho z nich zachráni. Ide o jedinú príbehovú voľbu v sérii a zatiaľ nie je oficiálne zodpovedané, ktorá z možností je kánon. Ale nakoľko mám radšej JDho, budeme pracovať s verziou, že prežil on. Kate sa pod tlakom rozhodne zachrániť JDho a Reyna následne zabíja Dela. Odhodí jeho mŕtve telo a Kraken pod nimi jedným šmahom zničí pevnú zem. JD a Kate sa ocitajú zavalení v troskách. Obaja sú zo straty najlepšieho priateľa zničení, ale napriek zármutku musia pokračovať. Podarí sa im dostať von zo sutín a prebojovať sa späť k Marcusovi a ostatným spojencom. Keď dorazia, Marcus sa pýta, kde je Del. Zdrvený JD najskôr neodpovedá, no nakoniec sa otcovi otvorí a táto nešťastná udalosť ich zbližuje. Tento moment však netrvá dlho. Preruší ich fax, ktorému sa podarí získať obrnené vozidlo Minotaur a Baird všetkých vysielačkov volá na pomoc pri obrane vonkajších múrov mesta. Vydávajú sa teda k okraju cez mesto, z ktorého je teraz jedna veľká bojová zóna. Cestou na nich útočia armády Swarmu vo všetkých možných podobách a všetci sa zapájajú do boja proti masívnej presile. Počas presunu sa objavuje aj Kraken, ktorý devastuje obranné línie. V kľúčový moment sa do boja zapája Cole, pilotujúci obrovského mecha, ktorého poznáme z Gears of War 4 a získava zvyšku týmu Delta čas na ústup. Po príchode na vonkajšiu stenu sa pridávajú k ostatným vojakom pri jej obrane a čelia hordám nepriateľov na čele s Krakenom, ktorý ich medzičasom dobehol a teraz ich zatláča k vonkajšiemu múru Ephyry. Týmu sa v bezvýchodiskovej situácii podarí Krakena zraniť pomocou railgunu, ale na jeho porážku to nestačí. Bez funkčných majákov Baird odmieta aktivovať Hammer of Dawn, obávajúc sa zničenia celého mesta. V rozhodujúcom momente sa ich verný robotický spoločník obetuje, keď na diaľku preberie kontrolu nad Hammer of Dawn a použije sám seba ako improvizovaný navigačný maják.
Vletí do čelustí Krakena a aktivuje zbraň, čím spôsobí ničivý úder, ktorý monštrum zabije. Kraken je mŕtvý, no Swarm s novou kráľovnou je mocnejší a nebezpečnejší ako kedykoľvek predtým. Po bitke vidíme, ako sa tým pozviecha z explózie. Marcus si vymení pohľad s JDom a Paduk s Fazom vedú zraneného, ale živého Coula. Keď k ním pristúpi Kate, Marcus ju varuje, že Reyna sa vráti. Kate mu odhodlane odpovie, že nie, pokiaľ ju oni nájdu skôr, a strne si z krku matkin medailón. But not if we find her first. Zatiaľ posledný diel tak skončil otvorene s množstvom otázok a novými cieľmi pre postavy, ktoré budú rozvinuté v ďalšom pokračovaní série. Ale vzhľadom k tomu, že Gears 6 zatiaľ nevyšlo a štúdio The Coalition v najbližšej dobe chystá prequel E-Day a remaster Reloaded, budeme si na pokračovanie príbehu musieť ešte nejakú dobu počkať. Doplňujúce udalosti prelínajúce sa s dejom Gears 5 rozoberá DLC Hivebusters. Takzvaný program Hivebusters bol nápadom plukovníka Viktora Hoffmana po udalostiach vo výskumnom zariadení New Hope. Hoffman získal vzorku smrtiaceho plynu, ktorý použil Niles Samson na vyčistenie zariadenia a veril, že s pomocou talentovanej doktorky Honey Cole, céry Augusta Cola, by sa tento plyn dal využiť na zničenie celých hniezd Swarmu. Prvá ministerka Jean však s Hoffmanovým plánom nesúhlasila. Bola presvedčená, že jej DBs si so Swarmom poradia a považovala Viktorov plán za príliš riskantný a nebezpečný z hľadiska strát na životoch. Preto ho donútila odísť do dôchodku. Hoffman sa však nevzdal a v utajení naplánoval Hivebust ofenzívu s pomocou starých priateľov. Naverboval Hanu, ktorá sa venovala štúdiu biológie a správaniu Swarmu s cieľom lepšie pochopiť ich slabiny a vyvinúť efektívnejšie prostriedky na ich zničenie. Hana však spočiatku netušila, aké sú skutočné dôvody ich spolupráce. Viktor oslovil aj Donalda Mattisona, ktorý počas vojny s Locustmi slúžil ako veliteľ viacerých jednotiek a mal pod kontrolou rôzne úspešné taktické operácie. Pomohol Hoffmanovi vybrať vhodných členov do tzv. Tímu Scorpio, desiatníka Jeremiaha Keegana, poručičku Lany Kaliso a outsidera Leslieho McAllistera. Uncle Donny grabs me to hell and he kicks him out the goddamn door! Oh, shit! Jeremiah Keegan je bývalý príslušník elitných jednotiek Onyx Guard, známy svojou disciplínou a lojalitou voči koalícii. Po smrti svojich spolubojovníkov v boji proti Swarmu sa rozhodol pripojiť k programu Hivebusters, kde chce pomstiť svojich padlých druhov a zlikvidovať čo najviac nepriateľov. Lany Kaliso pochádza zo súostrovia Irohma a je neterou slávneho bojovníka Taya Kalisa. Slúžila v armáde KOG a bola súčasťou 81. brigády známej ako Brash Brigade, ktorá sa zameriavala na likvidáciu zvyškov Locustov po skončení vojny. Jej minulosť je poznačená bojom s vlastným temperamentom a po incidente v službe bola prevelená do oddielu Hivebusters. Leslie McAllister je bývalým outsiderom, ktorý žil mimo dosah koalície. Je tvrdohlavý s ostrým jazykom a jeho minulosť mimo systému mu dáva iný pohľad na konflikt. Počas útoku Swarmu prišiel o manželku a syna. Táto osobná tragédia ho motivovala zapojiť sa do programu. I joined up to make these fuckers pay. Trojica má od Hoffmana prisľúbené odmeny za účasť v operácii. Keegan obnovenie jeho aktívneho postavenia v Onyx Guard a Lany vymazanie všetkých jej záznamov v armádnom registri. Meg nežiadal nič, do misie sa zapája z vlastného presvedčenia, pretože v nej vidí možnosť získať nový zmysel a spravodlivosť. Keď letecký transport vybranej trojice počas cesty na tajnú misiu havaruje na ostrove Pahanu, vyšlo núdzový signál a sú zachránení pred silami Swarmu vrtuľníkom King Raven pilotovaným Jassy Tak, známym asistentom plukovníka Hoffmana. Po odlete svedčia, že na ostrove videli tvora, ktorý dokázal zničiť Swarm pomocou smrtiacej kyseliny.
Scorpio sú dopravení na ostrov Galangi, kde sa stretávajú s Hoffmanom a vedkyňou Hannou. Hoffman im vysvetľuje, že pod starým opusteným bunkrom na Pahanu sa nachádza hniezdo Swarmu a že chce, aby doručili chemickú bombu naplnenú toxickým plynom získaným z New Hope Research Facility do tohto hniezda. Vydávajú sa na misiu a vďaka Keeganovej bezpečnostnej hodnosti Onyx Guard prenikajú do bunkra. Mac impulzívne hodí bombu do hlbokej šachty, čo zabije množstvo nepriateľov, no zistujú, že plyn, ktorý obsahuje, nie je dostatočne účinný proti odolnejším formám Swarmu. Po návrate hlásia neúspech. Mac si spomenie na stvorenie z pláže a navrhne použiť jeho jed proti Swarmu. Hanna teoretizuje, že kombinácia jedu s plynom z New Hope by mohla vytvoriť účinnú zbraň. Lani si spomenie na príbehy z jej osady, ktoré hovorili o legendárnej bytosti a navrhne navštíviť svojich príbuzných na blízkom ostrove Vejlehy, aby sa o nej dozvedeli viac. Spolu s Hannou sa tým Scorpio vydáva na ostrov, kde objavia, že dedina bola zničená a jej obyvatelia boli pohltení Swarmom. Lani nájde informácie o bytosti, ktorú identifikujú ako Vakátu, obrovského vtáčieho tvora striekajúceho toxický jed, ktorý miestny domorodý kmeň Vejlehan používa pri rituáli nazývanom Awakening. Neskôr zistia, že Swarm sa dostal na ostrov z Pahanu pomocou lávových tunelov. Hanna je zajatá Snatcherom, ktorého prenasledujú tunelmi. Nakoniec sa im ju podarí zachrániť a na povrchu ich tak vyzdvihne vrtuľníkom. King Raven, napadnutý Vakátuom, následne úspešne unikne. Po ceste Mac, inšpirovaný Hanniným zážitkom, navrhne plán, v ktorom by sa tým nechal zajať Snatchermi, aby sa dostali do stredu hniezda a tam aktivovali bombu. Po zistení, že ide o bojovú operáciu, konfrontujú Hoffmana, ktorý nakoniec priznáva, že bol nútený odísť do dôchodku po konflikte s First Ministerkou Jean a že táto operácia je nelegálna. Napriek tomu Scorpio vkladajú nádeje na zastavenie Swarmu a záchranu ľudstva do Hanninho návrhu a rozhodnú sa pokračovať. Po návrate na Pahanu zistujú, že Vejlehani uctievajú Vakátu ako božstvo alebo ducha prírody a tak sa vydávajú po stopách rituálu. Vypatrajú jeho hniezdo a tvor ich následne napadne. Podarí sa im ho ale spacifikovať a získavajú vzorku jedu. So vzorkou jedu Hanna dokáže vyrobiť smrteľnejšiu verziu bomby a vypracuje spôsob, ako chrániť tým pred účinkami Snatcherov, aby sa vedome mohli oslobodiť po zajatí a zničiť hniezdo. Vyzbrojený jedovými bombami sa tým Scorpio necháva úmyselne zajať Snatchermi a odniesť do srdca úľu na Pahanu, kde ich zničia zvnútra, ako je to znázornené v multiplayer móde Escape a v komiksovej sérii Hivebusters. Hoffman poskytol Keeganovi a Lani odmeny, ktoré im sľúbil a Macovi ponúkol novú misiu – Hivebust v jeho rodnej dedine Brevely. Hoci sa Hoffman chystal nájsť náhrady za Lani a Keegana, obaja sa dobrovoľne prihlásili na ďalšiu misiu. Aj druhý Hivebust bol úspešný, no ukázalo sa, že zničenie jedného úďu nevedie k zničeniu všetkých jednotiek Swarm napojených naň, ako si Hanna pôvodne myslela. Napriek tomu sa Team Scorpio zaviazal pokračovať v likvidovaní ďalších úľov. Toľko zatiaľ k príbehu Gears of War. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like a odber a ak máte nejaké otázky alebo návrhy, čo by vás z univerza Gears of War zaujímalo, podelte sa o ne v komentároch.